Ďakujem ti, nebeský Otče, za milosť, za toto naše zhromaždenie, za milosť, že tu môžeme stáť dnes pred tvojou tvárou, počúvať tvoje slovo, Otče. To je slovo, ktoré je život. A my chceme žiť. My chceme žiť a my vieme, Pane, my sme tomu porozumeli, pochopili sme, že tvoje slovo je duch a je život. A my veríme v teba, Otče. My veríme, že si nám poslal svoje slovo, svojho milovaného syna, aby sme žili skrze ne, na tvoju slavu, na veky vekov. A tak aj teraz, prosíme ťa, posilni ten tvoj život v nás. Posilni tvojho syna v nás. Aby sme ním rástli na spasení. Aby sme boli zmocnení, aby sme boli upevnení v tom tvojom živote. Nie vo svojom, nie vo živote, ktorý svet dáva, ktorý telo dáva, ale v živote, ktorý tvoje slovo dáva, tvoj syn, ktorý dáva. A tak ti ďakujem aj teraz, že je tu s nami tvoj milovaný syn, tvoj duch je tu s nami, Otče. A tak ti ďakujeme, že nám pomáže teraz porozumieť slovo a rásť v Pána Ježiša Krista, tvojho syna milovaného, na tvoju slávu, Otče. Amen. Amen, amen. Otvoríme si list Rimanom 10. kapitolu a budem čítať 13. verša, keď čítam. List Rimanom 10. kapitolu 13. verša. Lebo každý, kto bude vzývať meno Pánovo, bude spasený. Ale ako budú vzývať toho, ktorého neuverili? A ako uveria v toho, o ktorom nepočuli? A ako počujú bez kazateľa? A zase ako budú kázať, keď nebudú poslaní? A ako je napísané, aké krásne sú nohy tých, ktorí zvestujú pokoj, tých, ktorí zvestujú dobré veci. Ale nie všetci poslúchli evanjelium, lebo Izaiáš hovorí, Pane, kto uveril naše zvesti? Tak teda viera z počutia a počutie skrze slovo Božie. Amen. Amen. Viera z počutia, počutie skrze Božie slovo. Viete, viera, ktorú my dostávame, alebo ktorú sme prijali, vieru Boha, ktorý zachráni ľudí, ktorý nie je chce zničiť, ale ktorý chce zachrániť, tak prichádza skrze jeho slovo, skrze evanjelium. Evanjelium je slovo Božie, to je dobrá správa, ktorá prišla od Boha. Správa, to je slovo. Slovo, ktoré poslal Boh, on poslal evanjelium, on poslal tú dobrú správu, aby my, keď my uveríme jeho slovu, aby keď my uveríme v neho, že takýto je Boh a uveríme jeho slovu, tak my budeme žiť. My nezomrieme. Ale zároveň si musíme uvedomiť, že tak ako slovo Božie nám prinieslo vieru v Boha, takisto aj naša viera sa musí dokázať alebo sa preukázať skrze slovo. Skrze poslušnosť toho slova. Pretože evanjelium sa začína tou dobrou správou. A tak je napísané v Jánovom evanjeliu v 3. kapitole 16. verši je napísané, že tak miloval Boh svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nikto, kto verí v neho, nezahynul, ale mal večný život. A keď toto Boh to počuje a dotknutý je do srdca, tak on uverí v Boha, ktorý ho miluje a že mu poslal svojho syna jednorodeného, jediného, a keď ja verím v neho, tak budem, nezahyniem, ale budem mať večný život. Ale v tej istej kapitole, v tej 3. kapitole, 36. alebo prečítam to od 35. verša, v tej istej kapitole, v tej 3. kapitole Jánovho evanjelia, tam je napísané toto. Od 34. verša to prečítam. Lebo ten, ktorého poslal Boh, hovorí slova Božie, lebo nie z miery dáva Boh ducha. Otec miluje syna a dal všetko do jeho ruky. Kto verí v syna, má večný život. Ale kto nie je vo viere poslušný synovi, neuzrie života, ale hnev Boží zostáva na ňom. Takže na jednej strane máme napísané, ako sme čítali v tom liste Rimanom, každý, kto bude vzývať meno Pánovo, bude spasený. A tu sme čítali, v tej 3. kapitole Jánovho evanjelia, sme čítali, že tak miloval Boh svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nikto, kto verí v neho, nezahynul, ale mal večný život. Veriť v Pána Ježiša Krista a vzývať volakoho, to znamená, keď ty volakoho vzývaš, to znamená voláš na volakoho, tak musíš najprv veriť v neho, takže musíš najprv uveriť v neho a to nám prináša, túto vieru nám prináša práve slovo Božie, ktoré nám hovorí o Bohu, ktorý nás miluje a chce nás zachrániť. A to je tá dobrá správa, že nás Boh miluje, nás nechce zaobiť, ale chce nás zachrániť. On nás chce dať večný život, on nechce, aby sme zomreli, ale aby sme žili na veky.
A preto to je tam napísané, že každý to bude vzývať meno Pánovo. Ako budú vzývať toho, ktorého neuverili? Ako uveria, keď nebudú počuť? Hej? A preto ako budú počuť, keď nebudú poslaní? To znamená, najprv nebola to poslaný, ten hovorí, tí druhí počúvajú a keď uveria, tak budú zachránení. A preto tu je napísané, že v 3. kapitole, že tak miloval Boh svet, že dal svoje jednorodeného syna. Na jednej strane Božie slovo nám hovorí teda, že my sme zachránili skrze vieru Ježiša Krista, Syna Božieho. A veríme teda v Boha, ktorý nás miluje, Boha, ktorý ho poslal, Boha Otca, ktorého poslal, ktorý poslal svojho Syna, a to preto ho poslal, aby sme my, keď my veríme v Neho, nezahynuli, ale mali večný život. Ale tak, ako my veríme v toho Syna Božieho, cez to slovo Božie, tak zároveň v tom 36. verši, alebo v 34. keď to prečítam ešte raz, že Boh dal všetko do rúk svojho Syna. Všetko dal do rúk svojho Syna. A tento Syn hovorí slova Božie. A tam 36. A kto verí Syna, má večný život. Ale zároveň hneď za tým je dodané, ale kto nie je vo viere poslušný Synovi, neuzrie života, ale hnev Boží zostáva na ňom. Tak to hovorí tento preklad, to je Roháčkov preklad, tak to hovorí. Iné preklady, to tam je napísané trošku ináč, tam je napísané, že kto verí v Syna, má večný život, ale kto neverí v Syna, neuzrie života, ale hnev Boží zostáva na ňom. A ja tam vidím dosť veľký taký rozdiel medzi týmto prekladom a tým, ktorý hovorí, že kto neverí v Syna, má väčší život. Lebo to má takú tendenciu, že Boh to povie, ale ja verím, a keď je napísané, že ja mám väčší život, tak ja mám väčší život. A to mi stačí, aby som ja veril. Ale tu no, tento rovnačko preklad, on nás ako keby tak usmerňuje a ukazuje nám volačo ešte ďalej, ako keby. Že tak ako my vieru sme dostali, vieru v Boha, ktorý zachránil, sme dostali, keď sme počuli evanjelium, ale táto naša viera sa musí dokázať, sa musí preukázať, že teda ako my máme vieru, myslíme to naozaj s Bohom, ak to myslíme naozaj s Bohom, tak to myslíme tak s Bohom, ktorý nás zachránil a on nás môže zachrániť tak, že my ho budeme poslúchať, my ho budeme nasledovať, na iných miestach je napísané. Kto mňa nasleduje, nebude chodiť vo tme, ale bude mať svetlo život, tak hovorí Ježiš. Hej. To znamená, že to je o nasledovať, to znamená poslúchať, o ísť na ním. A tu no, tento roháčko príklad hovorí toto. Na jednom mieste máme napísané v liste Jakobovom, máme napísané, že viera bez skutkov je mŕtva. Lebo naša viera, keď my veríme, tak tá viera nás vedie k tomu, že my robíme volaču, že my poslúchame Boha, že my sa riadíme podľa Boha. V liste Židov v 3. kapitole je napísané o Izraelcoch, ktorí boli vyvedení z Egypta a je to napísané, prečítam vám to, v liste Židom, 3. kapitola, a tam je napísané, prečítam to od 15. verša, to budem čítať. Teda keď je povedané, dnes, keď ste počuli jeho hlas, nezatvrdzujte svoj srd ako v tom rozhorčení Boha. Lebo niektorí počuli a rozhorčili, ale nie všetci, ktorí vyšli z Egypta skrze Mojžiša. A na ktorých sa zanevrúc hneval sa 40 rokov, či nie na tých, ktorí hrešili a ktorých tela popadali na púšti, a ktorým že prisahal, že nevojdu do jeho odpočinku, ak nie tým, ktorí neposlúchali. A vidíme, že nemohli vojsť pre neveru. Vidíte aj v tomto liste Židom, tam to tiež je o tom, že kto verí v Syna, má väčší život. Ale kto nie je vo viere poslušný, Synovi neuzrie života, ale hneď Boží zostáva na ňom. Tu je to napísané trošku ináč. Toto máme v podobenstve takým príkladom na Izraelcov, ktorí tiež uverili v Boha. Uverili, že Boh chce zachránuť z otroctva, z Egypta, zo smrti, kde boli, kde zomierali. A chceli zaviesť do zasľúbenej zeme. My máme v Kristovi Ježišovi zasľúbený večný život. A Boh nám chce dať večný život, aj nám ho dáva. Ale takisto ako tým Izraelcom Boh zasľúbil zasľúbenú zem a oni uverili v ňo a aj vyšli, išli do tej zasľúbenej zeme, išli cez to Červené more, hej, keď sa to more otvorilo, išli cez tú púšť a mali vôjsť do zasľúbenej zeme, ale tu máme napísané, že nevošli tam niektorí z nich. Prečo nevošli? Pretože neposlúchali. A nemohli vojsť, preto neposlušnosť nemohli, a tá neposlušnosť sa prejavila v tom, vlastne tá neposlušnosť prichádzala, alebo pochádzala z ich nevery, lebo neverili Bohu.
Preto tam nemôžeme. A preto viera, keď my veríme v Boha, keď my veríme Jeho slovám, tak naša viera sa preukazuje alebo sa dokazuje tým, že my poslúchame aj Jeho slovo. Že my ho nasledujeme. Tam v tej 3. kapitole, v tom Jánovom evanjeliu, v tej 35. verši, hovorí Božie slovo, že otec vlastne dal všetko do rúk synovi a syn vlastne hovorí tie slova Božie, a teda kto je poslušný synovi, tak má väčší život, ale kto nie je vo viere poslušný, vidíte, tam je napísané vo viere, to znamená, ja verím a preto poslúcham, neuzrie života, ale hneď Božie zostáva na nej. Takže život, ktorý my príjmame vierou, je v tom, že my nie, že hovoríme, že my veríme, ale neposlúchame, ale my veríme a poslúchame, lebo takto my príjmame ten život. Tým poslušnosťou, nasledovaním Pána Ježiša Krista, poslúchaním to, čo on hovorí, tak sa naša viera prejavuje. Lebo tak, ako sme tu čítali, ten, kto neposlúcha Boha, tak vlastne ani neverí v Neho. Lebo ako môže veriť, teda ako môže poslúchať, keď tým, keď neverí. Ale zároveň, keď Boh hovorí, že verí v Neho a neposlúcha, to je takisto, ako keby neverí. Darmo bude hovoriť, že verí, tam v liste Jakobu napísané, že jeho viera je mŕtva. Lebo on nerobí, neposlúcha Boha. Lebo keď sme my uverili Boha, že on nás zachráni, tak on nás zachráni vierou v Neho, a tá naša viera sa prejavuje v tom, že my sa ho držíme, že my ho poslúchame, že my sa riadíme podľa toho jeho slova. Lebo poznáte tie verše z Matúšovho evanjelia v 7. kapitole, 24. verš, tam je napísané, že ten, kto každého teda, kto čuje tieto moje slova a činí ich, pripodobním rozumnému človekovi, ktorý postavil svoj dom na skale. Spustil sa lejak, prišli rieky, zaviali vetry, oborili sa na ten dom a nepadol, pretože bol založený na skale. A každý, kto čuje tieto moje slova a nečiní, bude pripodobnený človekovi bláznovi, ktorý postavil svoj dom na piesku a spustil sa lejak a prišli rieky a zaviali vetry a zavadili o ten dom a jeho pán povedali. A tu no Pán Ježiš týmito slovami vlastne hovorí podobné, čo sme doteraz hovorili, do toho, čo sme doteraz spomenuli. Že tá viera v Ježiša Krista sa prejavuje počúvaním. Viera je z počutia. Počutie skrze Božie slovo. Ale Ježiš tam hneď dodáva, že každý, kto počúva tieto moje slova, to znamená počúvaš, pretože hovoríš, že veríš. Že veríš vo mňa, preto počúvaš tie moje slova. A teda, ale keď počúvaš, tak potom máš činiť podľa mňa. Robiť podľa nich. Lebo vtedy si tým podľa čomu pochopil. Tam je napísané, bude pripodobnený rozumnému človekovi. To znamená rozumnému, ten rozumný človek pochopil podľa čo, porozumel, že v čom je život. Ako ja môžem žiť na veky. Ten človek, ktorý počúva slova Pána Ježiša Krista a činí ich, tak je napísaný, že je rozumný. On pochopil tomuto. On pochopil, o čom je život. On porozumel tomu, čo Ježiš priniesol, alebo čo to znamená vôbec veriť. Veriť v Jeho slovám, alebo veriť v Neho, veriť v Boha. Veriť v Ježiša Krista. Veriť v toho, ktorý poslal svojho syna Ježiša Krista. Čo to znamená? A teda ten, ktorý počúva Jeho slova a činí, tak pochopil to a on vlastne bude žiť. Nech sa na ňo ovalí čokoľvek, tam je napísané, že spustil sa lejak, prišli rieky, zaviali vetry, oborili sa na ten dom, to znamená na toho človeka, sa ovalil ho čo zle, čo chce zničiť, čo chce zabiť, čo chce zobrať život, ale jemu to život nezobral. On ostal stále. Ale opačne, človek, ktorý počúva tieto moje slova, každý, kto čuje tieto moje slova a nečiní, bude pripojený človekovi bláznovi, človekovi, ktorý nemá rozum, ktorý nepochopil niečo, ktorý nepochopil to, prečo som ja prišiel, to, čo som ja vám priniesol a akým spôsobom to vy môžete prijať a vlastniť to. A čo to prijať, čo vlastniť? No ten život, o ktorom sme tam čítali. Aby každý, kto verí v neho, nezahynul, ale mal večný život, je napísané.
Áno, ono to je viera Ježiša Krista. Ale ten život sa prijíma tým, že my veríme, počúvame a potom robíme podľa neho. Lebo keď hovoríme, že veríme, ale počúvame, ale nerobíme, tak sme, tam je napísané pripodobnený človekovi bláznovi, to znamená človekovi, ktorý nechápe, nerozumie, robí nie správne, aby sa mal dobre, ale robí úplne bláznivo ako ten, ktorý chce prísť o svoj život. Pretože tam stačí potom málo a tam je napísané, že on padol. To znamená, stratil život ten človek. A pritom mohol hovoriť, že veril, ale keď hovoril, že veril, ale nepočúval, tak ako som pred chvíľou povedal, to je ako keby vôbec ani neveril. Pretože viera prichádza skrze slovo Božie a to slovo Božie potom musí sa ukázať, že ono je v nás a to tak, že my robíme podľa toho slova. Lebo my nemôžeme brať, že jedno slovo nám povie toto a my teraz budeme stať na tom, ale pritom zároveň aj druhé slovo pokračuje ďalej a ono nám hovorí aj toto ďalšie. Najmä tak sa to hovorí, že keď sme počuli A, tak musíme počuť aj B, alebo prijať aj to. Nemôžeme si len jedno vybrať, keď nám za chvíľku hovorí druhé, alebo potom môžeme sa dostať do problému. A teda my musíme vedieť, že teda viera v Boha, viera v Ježiša Krista je o tom, aby sme verili v Neho, aby sme im verili, že on nás sa zachráni, ale táto viera sa bude preukazovať tým, že my ho budeme poslúchať, že my budeme počúvať. Pretože vtedy sme im pochopili, že čo je ten život, ktorý nám Ježiš priniesol, skadiaľ prichádza, ako sa k nám, ako sa vôbec dostane do nás. Vierou Ježiša Krista, ale tá viera sa prijavuje, tá sa musí dokázať tým, že my poslúchame jeho slovo. Bez tohto vlastne nebude mať človek život. Nebude môcť ani prijať ten život. Lebo v Jánovom evanjeliu v 17. kapitole, tam máme napísané, o čom je večný život. Tam je napísané, Pán Ježiš hovorí, že a to je ten večný život, že aby znali teba, toho jediného pravého Boha a toho, ktorého si poslal Ježiša Krista. No a poznať Boha môžeš len skrze Ježiša Krista, skrze to slovo Božie, ktoré Otec práve preto poslal. Boh poslal svojho Syna, svoje slovo, nie preto, aby nás zničil, ale aby nás zachránil. A v tom jeho slove je život. To je ten jeho Syn. On, v ňom je život večný. V ňom je život Otcom. A Boh je večný. A tento večný život, ktorý je u Otca a zjavil sa nám, ten život večný k nám prichádza práve, alebo je nám poslaný práve cez to jeho slovo. A to jeho slovo, Božie slovo, to je jeho Syn. A ten jeho Syn, to slovo jeho, on je nositeľom toho života Otcova. V tom Synovi, v tom slove, je Otcov život. A ak my chceme ten život mať, tak my musíme poznať ten život, ktorý je v Synovi. My ho musíme prijať. A prijať znamená poznať ho, to znamená okúsiť ho, ten život. A to sa dá len tak, že my teda veríme v Pána Ježiša Krista, že on je Syn Boha Otca, ktorý nám je poslaný a chce nám dať život, chce nás zachrániť. A to tak, že on nám chce dať život, ktorý on má, ten, ktorý je v ňom, ktorý Otec dal Synovi, takže cez Syna ho chce dať nám. A takto sa to dostáva do človeka, takto sa to prijíma, ten život sa prijíma tým, že my poslúchame Ježiša Krista. Že my počúvame jeho slovo, to znamená, že my sa učíme od Ježiša Krista. Pretože len tam my môžeme spoznať ten život, ktorý je v ňom. Ten život, ktorý Otec má. A cez to poznanie toho života, ktorý je Otcov život, tak my môžeme mať väčší život. Môžeme ho prijať, môžeme ho mať, môžeme ho vlastne, môžeme ho získať. Preto tam je napísané, že to je ten väčší život, aby znali, aby poznali teba. A poznať je, že ho okúsi. Zažiť ho. Zažiť ho ten život. A ako môžeš zažiť život väčší tu na zemi? No len tak, že budeš veriť Ježiša Krista, ktorý ho poslal Otec, a budeš počúvať, čo Ježiš hovorí, to je jeho slova, lebo jeho slovo je duch a je život. A keď ty budeš počuť jeho slova
A ty keď chceš, a ty teda chceš mať ten život, ktorý je v Ježišovi, ten väčší život, ktorý ti zaslúbil, tak ty, aby si ho poznal ten život, tak ty ho poznáš len tak, že ty ho budeš robiť. Bez toho, že by si ty naplnil Božie slovo, že by si ty urobil podľa tých Ježišových slov, tak ty budeš počuť len o tom živote, ale nebudeš ho poznať, lebo ho nezažiješ. Lebo poznať ho znamená zažiť Boha. Zažiť to slovo, okúsiť to slovo. A to sa dá len tak, že keď Ježiš volá, čo hovorí, tak ty podľa toho urobíš. A keď to podľa toho urobíš, tak vtedy si spoznal Boha. Vtedy si okúsil Boha, vtedy si okúsil ten život Otcov, ktorý je v synovi Ježišovi. Doslova si ho okúsil, doslova si ho prijal. Ale keď volá to počúva a nerobí podľa jeho slova, nerobí, tak on vie o tom živote, že kde je, ale ho nebere. Nepríjma, lebo vie, ale nerobí. Nerobí podľa toho. A preto ho nemôže ani mať, nemôže ho vlastniť, nemôže poznať Boha. Lebo poznať Boha to je zažiť Boha. Okúsiť ho skrátka. Okúsiť syna, a keď syna okúsiš, keď okúsiš to slovo, v ktorom je život, ktorý bol poslané od Otca, tak ty okúsiš ten Otcov život. Okúsiš život, ktorý má Otec. Vlastne poznáš Otca. Boha poznáš, ktorý poslal toho syna. A teda napríklad, keď poviem, ako to spoznáš, no keď napríklad Pán Ježiš hovorí, že odpúšťajte svojim nepriateľom, aby aj váš Otec, ktorý je v nebesiach, odpustil vám. A teda ja, aby som okúsil ten život, čo to je za život, ktorý mi Boh dáva skrze Ježiša Krista, tak ja, keď ja mám bol nejakého nepriateľa, tak ja ten život okúsim, zažijem, poznám vlastne Boha, poznám ten život tak, že ja odpustím tomu môjmu nepriateľovi. A nie len hociako, ale Božie slovo nám hovorí na jednom mieste, celého srdca mu odpustím. Celého, ja ho odpustím tak, že ja ho milujem, skrátka, ja mu odpúšťam, ja mu žehnám, ja skrátka nemám žiadny hnev na ňom, ja mu odpúšťam tomu môjmu nepriateľovi. A takto ty okúsiš ten život, lebo vtedy sa ten život Otcov, ktorý je v synovi, sa vtedy prejaví v tebe. A takto je to podobne s tým všetkým, preto tam Ježiš hovorí, že každý, kto čuje tieto moje slova a činí ich, bude pripodobný človekovi, rozumnému človekovi. On pochopil, že život je v tom, že ja verím teda Ježiša Krista, a keď verím, tak preto ho počúvam, a počúvam ho preto, aby som nie že len počul, čo hovorí, ale aby som aj robil podľa ňa. V tomto je môj život. Ja som tomu takto porozumel. Lebo ak Boh to počúva, hovorí, že verí a počúva aj, alebo teda číta Božie slovo a nerobí podľa neho, tak Ježiš hovorí, tak v ňom nebude život. Pretože to ukáže voľaká situácia a ukáže, či máš život, ten Kristov, alebo ten väčší život, alebo nemáš život. Ako sa ten život prejavuje v nás? Prejavuje sa s tou láskou, radosťou, pokojom, dobrotou, dobrotivosťou, krotkosťou, vernosťou, zdržanlivosťou. S týmto on sa neprejavuje, ten život sa neprejavuje strachom, nenávisťou, ja neviem, zabíjaním, alebo neviem čím, preklínaním, alebo neviem čím všetkým. Nie takto sa ten život prejavuje. To nie je život Boží, to nie je život Kristov, to nie je život Otcov, ktorý nám poslal. Ale ten život sa prejavuje vlastne takýmto spôsobom. A teda, keď my chceme tento život mať a vlastniť, alebo okúšať, spoznať ho, ten život, ktorý je v Ježišovi, ten Otcov život, tak to my musíme počúvať Ježiša Krista, teda najprv veriť, počúvať a potom robiť podľa toho slova. A robiť všetko tak, aby sme to mali, pretože pochopili sme to týmto svojim rozumom, že toto je náš život. Že ak to ja nebudem robiť tak, ako Ježiš hovorí, tak ja nebudem mať život. Tak ja budem mať stále, tá smrť bude stále na mňa akoby vysierať tie svoje ruky, tie pazúry. Tá temnota. Ale a práve preto ja musím robiť všetko preto, aby som teda počul to slovo Božie, aby som tá moja viera bola rásna, bola upevnená, aby som ja teda veril Boha, ale zároveň aby som ja v tej viere sa dokázal upevnil, zmocnil tá viera vo mne. A to sa deje len tak, že teda ja budem poslúchať
ja budem nasledovať, ja budem robiť tak, ako mi on hovorí. Bez tohto vlastne, bez tohto nie je možné, aby sme mi sa zadúbili Bohu, alebo boli prijatí, ako keby, aby sme boli prijatí od Neho, do toho Jeho kráľovstva. Lebo nie každý, kto mi hovorí, Pane, Pane, vôjde do nebeského kráľovstva, ale ten, kto činí vôľu môjho Otca, ktorý je v nebesiach, ten vôjde do toho Božieho kráľovstva, alebo do nebeského kráľovstva. Takže to je o činení volačom. A my teda, keď my veríme, my sme uverili v Boha cez Jeho slovo, tak my potom ale aj to má ďalší krok je, že my teda musíme veriť. Takým spôsobom, že my budeme poslúchať. Poznáte ten môj príbeh, keď som to viackrát hovoril, ale ja ho rád spomeniem. Ja si to rád pripomínam, že ako mňa Boh zachránil. To ma tak posmúzie, to ma tak potešuje. A keď to mňa potešuje, tak ja viem, že to aj vás poteší. Že ako mňa Boh pritiahol k sebe, ako ma Boh zavolal k sebe, ako som ja uveril v Boha. No tak, že mi do hlavy prišli myšlienky, aby som ja čítal Božie slovo. Aby som si ja prečítal Bibliu. A to mi diabol mi takéto veci určite nedával, alebo ja, ako ja, ako človek, ktorý som, podľa toho, čo už viem teraz, ktorý som ja telesný, a ktorý som v moci, ktorý som bol, keď som bol ja telesný, tak som ja bol pod vládou diablovou, tak mi by nikdy takáto myšlienka neprišla na rozum, aby som ja čítal Bibliu. Ale to, ja verím tomu, že to práve Boh ma volal a on nechcel, aby som ja zomrel, aby som ja zahynul, ale on chcel, aby som ja mal väčší život. Aby som ja ten väčší život mohol dostať, tak ja som sa musel dostať vlastne k Božiemu slovu. Lebo viera je spočutie a počutie skrze slovo Božie. A preto on mi dal tú myšlienku do tej mojej hlavy, mi dal tú myšlienku, že prečítaj si Bibliu. Prečítaj si Bibliu. A mne sa to v tej chvíli zdalo, že to bol veľmi dobrý nápad, sa mi to zdalo. Ja som o tom ani na chvíľku nepovedal si, že a na čo by som to čítal, alebo prečo by som to čítal. Keď som už, pretože ešte taký rozum mi dal Boh, alebo tak mi tak otvoril, tak sa dotkol tej mojej hlavy, že mi ešte dal také myšlienky, no keď si čítal tamto, aj tamto to, o buddhistoch si čítal, o joge a o neviem čom všetko si čítal, také knižky psychologické, psychiatrické, neviem aké, prečo by si neprečítal aj Bibliu? Ja tam sa hovorí volačo o živote a o smrti. A logicky som si povedal, áno, presne tak. Ako to, že som si to ja neprečítal ešte tú Bibliu, že mi to neprišlo predtým, možno rozumiem? No pretože ešte mi to nebol asi pripravený. Pretože potom by tam tieto argumenty neplatili, ale teraz už, keď som ja už toto mám všetko preštudované, už som vedel, čo tam títo píšu všetci, tak potom to prišlo také ľahké, ako keby, že v tej mojej hlave, že teda v tej mojej takej zatvrdnutej hlave, v tej mojom takom tvrdom pyšnom srdci, a prečo by som si to neprečítal, tú Bibliu. A tak som sa dostal v Biblii a začal som ho čítať a Boh sa, keď som ja začal čítať práve tam, ako som teraz pred chvíľou hovoril, tam viera je z počutia a počutie skrze slovo Božie. A ako som začal čítať, to pretože to bola nová zmluva, a ja som začal čítať a prišiel som na tú 5. kapitolu, 6. 7. kapitolu a tak ďalej, až do konca, až do zjavenia. A keď som to ja začal čítať, tak vo mne začala rásť viera. Viete, vo mne začala sa prebudzať viera v Boha, že On je a že je to Jeho Syn, ktorý keď ja budem ho poslúchať, a to mi hneď prišlo, prvé, čo mi prišlo, že ja musím sa o toho Ježiša učiť. To ja som aj na chvíľku, keď som ja začal čítať Bibliu, nepochyboval o tom, že ja, ak ja chcem mať život, ktorý má Ježiš, tak ja sa musím učiť od Neho. Prečo som to tak mal? Pretože už predtým som sa naučil od tých svých ostatných kníh, od tých ostatných tých telesných učiteľov, že ak som chcel volať, čo ja mám to, čo majú oni, tak som sa musel od nich učiť. A tak keď som sa od nich učil, ako byť vegetariánom, ako byť vegánom, ako byť makrobiotikom, ako byť jogínom, byť neviem čím, mágom, alebo neviem, ako to mám nazvať, že som chcel uzdravovať rukami, a to bolo také
démonské učenie kadejaké, okultné. A keď som toto ja robil, tak a prečo? Tak automaticky mi to neprišlo, že ja sa musím učiť od Ježiša. A tak keď som začal čítať to, čo Ježiš hovorí, a prečítal som si celú tú novú zmluvu, a pretože som vedel predtým, čo som čítal knihy, že určite som to čo nepochopil, a preto som tie knižky, ktoré som čítal, aby som sa naučil, pretože ja som nikdy nebol taký múdry, že ja by som sa hneď po prvom počuť, že by som nevedel všetko, tak ja som musel niekoľkokrát to isté počuť, aby som to pochopil, pretože ja som bol taký hlúpy, hej, aj v škole, že keď učiteľ bola čo vykladal, tak ja som to nepochopil v škole, ja som to musel doma prísť na to sám, alebo mi to musel volať aký môj kamarát, ktorý to pochopil, musel ešte raz zavolať dvakrát, mi to musel vysvetliť, keď mi to došlo, keď som to ja nepochopil, tak bola peťka, hej, a nepochopil som to nikdy. Taká bola moja hlava, a tak mi preto, keď som ja prečítal prvýkrát tú novú zmluvu, tak mi prišlo hneď, musím si prečítať ešte raz. A keď som prečítal druhýkrát, tak musím prečítať ešte raz. Určite som to nepochopil. A čím viac som čítal, tým viac vecí sa mi tam zrazu objavilo. A toto tu, ako sa to objavilo? Veď som už dvakrát prečítal Bibliu, to Ježišovo slovo, to čo učí, a toto som tam nevidel, veď toto je stále napísané. Ako to, že som to tam nevidel? A tak som pochopil to, že to Ježišovo učenie musím čítať stále dookola, lebo tam sa také veci mi ukazovali, ktoré prvýkrát, keď ty počuješ, to Božie slovo nevidíš. A to sa nedá urobiť a nedá sa to zapamätať, že keď Ježiš hovorí, tak to robte, ale ja vám hovorím, toto máte robiť. To človek si na prvýkrát nezapamätá. A ja som to chcel robiť tak, ako Ježiš hovorí, pretože ja som chcel mať ten život, ktorý má on. Ja som chcel milovať všetky, ja som chcel všetkým odpúšťať. A keď som to sa učil a robil som podľa toho, som zistil, že to nejde. To je ťažké, ja som taký zlý učiteľ, ja som taký žulý žiak, som kričal na Ježiša. A som mu kričal, s plačom som mu kričal, Pane, ja, ty si môj učiteľ, ja verím, že si, ja som tomu uveril, že si, ale to, čo ma ty učíš, to ja nedokážem to robiť. To ja nedokážem poslúchať, to sa nedá človeku. Milovať niekto, to žehnať tým, ktorí ťa preklínajú. A dobre robiť tým, ktorí ťa nenávidia. No nie, to sa nedá, to vo mne je túžba, keď mi hovorí, to sve robí, ho nakopať, zbiť ho, zničiť ho skrátka, to je vo mne. Toto je vo mne, nie ho milovať, nie mu odpúšťať, nie mu žehnať, nie mu dobre urobiť, práve opačne. A ja som kričal Bohu a prosil som ho, odpusť mi, Pane, ale ja, ty si dobrý učiteľ, ja viem, že si dobrý, určite si dobrý učiteľ, ale ja som taký zlý žiak, ja som taký nechápal, ja som taký hlúpy, že ja to nedokážem robiť. Veď, a takto keď som tu novú zmluvu, aspoň 10-krát som prečítal, vlastne prichádza som na to, že ja nedokážem poslúchať Boha. Nedokážem ten život, ktorý má on, ja nedokážem prijať. Nedokážem ho robiť. A potom, ale čím som viacej ho čítal, tak viacej som prichádzať na to, že to nie ja sám dokážem. Že to on dokáže cez mňa. A ja ho musím mať v sebe, ja musím ho prijať, Ježiša Krista, ja musím prijať toho jeho ducha, aby som ja mohol to robiť. A takto som sa dostal vlastne k tomu, že potom som si uvedomil, že ja som len krehká nádoba slabá, ktorá potrebuje pomoc od Boha, aby som ja mohol mať ten život, že ja to nedokážem sám. Ten jeho život nedokážem ani nie, že ho prijať, ja ho nedokážem žiť. Lebo to sa ľahko povie, že sme prijali život Ježišov. Ale žiť ten život, to hoci kto povie, o, ja mám väčšie život. Máš? Tak mi to ukáž. Ukáž mi ten život Ježišov Kristov, lebo Ježišov je život, jeho slovo je život. Tak mi ukáž ten život, keď ty hovoríš, že verí v Ježiša Krista a že máš ten väčší život. Nech sa páči, ukáž mi ten život. Lebo ten život sa prejavuje tak, že ty si poznal Boha a je napísané, že ten, kto hovorí, že zná ho, tak jeho prikázania zachovám. Ostrihne jeho slovo. To nech sa páči. Ukáž mi, že máš ten život a že ty si prijal ten život. A ten život sa teda prejavuje tak, že my poslúchame Boha. A keď ho poslúchame, keď robíme podľa jeho slova, tak vtedy sme poznali sme Boha, poznali sme toho, ktorého on poslal, Ježiša Krista, poznali sme Otca a to poznanie Otca sa prejavuje tak, že teda my máme ten život a to poznanie sa prejavuje, že my robíme tak, ako Ježiš nás naučil, ako Ježiš robil.
A to vtedy my vieme, že my sme v ňom a on je v nás. Lebo my vieme, my sme už prišli na to, my sme si uvedomili, my sme spoznali, že to nie my. My žijeme sami od seba, ale že to on žije v nás a cez nás on žije. Cez nás on žije. A to sa teda deje takým spôsobom, že teda my veríme slovu a to slovo, keď my veríme, tak to slovo my potom naplňame. My robíme podľa toho slova. Jedna časť evanjelia hovorí toto a ďalšia časť pokračuje v tomto, že poslúchať slovo Božie. Učiť sa od Ježiša Krista, robiť podľa neho slovo. Čo mi hovoríte, Pane, Pane, a nečiníte, čo vám hovorím. Pretože to tak je. Keď hovorím, Pane, veríš, ako je tam napísané v tom liste Rimanom, každý, kto bude vzývať meno Pánovo, bude spasený. No hej, ale Ježiš hovorí takisto, že čo mi hovoríte, Pane, Pane, a nečiníte, čo vám ja hovorím. Takže na jednej strane máme napísané v liste Rimanom, Pavol tam hovorí, že každý, kto bude vzývať meno Pánovo, bude spasený, ale zároveň máme napísané aj, že ty máš činiť to, čo Ježiš hovorí. Čo mi hovoríš, Pane, Pane, a nerobíš podľa toho. Nie každý, kto mi hovorí, Pane, Pane, vôjde do nebeského kráľovstva. Takže na jednej strane my máme toto, ale na druhej strane, áno, to je pravda, ale tá pravda, úplná pravda je, že teda keď ty veríš v toho Pána, tak potom ho musíš poslúchať. Musíš počúvať jeho slovo a počúvať, to znamená učiť sa to jeho slovo, aby si to zapamätal a zapamätať si ho máš preto, aby si potom podľa neho mohol robiť. Lebo v tom slovo je život. To je ten život otcov je v synovi a ten syn otcov to je jeho slovo a to slovo je ten život otcov. To je ten život. Život Boha Otca. Je to slovo Božie. To je ten život. A preto to slovo sa stalo telom, prišlo medzi nás a on potom to slovo Pán Ježiš Kristus, to je to slovo Božie, on to, čo bolo v ňom, ten život, ktorý bol v ňom, on začal učiť. Hovoriť začal, aby sme my mali život. Aby sme my mohli prijať ten život. Ktorý? Tí, ktorí verí. Bez toho by sme nemali. Ten život. Ani nikto nebude mať. Alebo teda lepšie povedané, bude mať, alebo môže mať ten, ktorý už nemal šancu vlastne naplňať to slovo. Lebo niektorí môžu uveriť Pána Ježiša Krista priamo tam, na smrtenej posteli, a oni už nemajú kedy naplniť to slovo, alebo poslúchať ho, ale už s tým, že oni vtedy uverili, a vtedy oni ich viera je taká živá, alebo musí byť taká živá, že oni v tej chvíli, keď oni zomru, tak budú zachrániť. Ale keď človek má možnosť, alebo má ešte, keď uveril, a ešte mu je daná príležitosť ešte žiť nejaký čas na tomto svete, tak on je povinný, tá jeho viera ho musí viesť k tomu, že on chce poznať Pána Ježiša Krista, alebo poznať nebeského Otca, a to tak, že bude počúvať jeho slovo a robiť podľa jeho slova. Pretože aby ten život sa mohol ukázať, aby sa mohol prejaviť cez ním. A to vie Boh. On vie presne, že kto má akú službu, alebo aké skutky kto vykonať a akú vieru ty na to potrebuješ. A aký vzťah na to potrebuješ s Bohom. Aké poznanie Boha ty na to potrebuješ, na tú službu, aby si vykonal tie jeho skutky. Ale pre každého jedného platí, že keď ja verím Ježiša Krista, tak vlastne ja na to mám viesť k tomu, aby som nás poznal, ten život, ktorý je v Kristovi Ježišovi. Cez to je učenie, cez to je slovo. Boh chce vidieť srdce tvoje aj moje. On chce vidieť tú túžbu, keď my sme uverili. Či my sme porozumeli, v čom je život. Skadia je ten život. Kde je ten život? Ako ten život človek môže prijať? Presne tak. Ale to niektorí nevedia, ani neveria tomu. A preto nemajú život. Hovoria, veria, ale nerobia. Viete? A aj tam sme čítali v tom liste Rimanom, že kto uveril našej zvesti, kto uveril našej správe. A tam je napísané, či asi sa nepočuli, no počuli, ale neprijali. Neurobili podľa toho, čo počuli, neurobili na základe tej viery. Tak ako aj tí Židia, keď boli vyslobodení z toho Egypta, boli vyslobodení, tak mnohí kresťania, oni uverili a mohli byť zachránení, ale neposlúchajú slovo Božie. A preto čo sa stane? Tak ako tí Izraelci nedôjdu, tak ani oni nedôjdu. Lebo nebudú mať život. Prečo nebudú mať život? Nie, že by im Boh nechcel dať, ale pretože ich viera sa nedokázala.
neukázal, ako tá skutočná ich viera je mŕtva, je prázdna, bez života. A preto nebudú mať ani život. Lebo viera, ktorá je živá, tak sa prejavuje činením, tak sa prejavuje konaním, poslušnosťou, nasledovaním Pána Ježiša Krista. A také srdce my vlastne máme mať, a toto ja vám hovorím preto, že aby sme mali takúto túžbu, aby sme mali takú túžbu, že poznať to Ježišové slovo, mať to Ježišové slovo, činiť to Ježišové slovo, robiť podľa toho slova Božieho, naplniť. A takto to musíme mať my vo svojom srdci, lebo keď to takto budeš mať, tak také budú vyzerať aj tvoje modlitby. Tak budeš kričať Bohu. Lebo ty budeš vedieť, že ty sám od seba, ako som vám teraz povedal ten svoj prípad, nevieš ten život žiť. Ty ho nevieš ani prijať, ty vieš iba počuť o ňom, ale nevieš ho naplniť. Ale keď ty veríš, keď ty si pochopil, že tvoj život je v Ježišovi Kristovi, v tom jeho slove, tak ty budeš robiť všetko preto, aby si ten život mal, lebo ty chceš žiť na veky. Ty chceš žiť tam v tom nebeskom kráľovstve. Ty chceš tam byť. A keď vidíš, že sa ti to nedarí, že sa ti to nedá tebe sám od seba robiť, ty to nedokážeš, ty sa snažíš žiť a nedáš sa, a preto kričíš Bohu a zápasíš o to pred Bohom, aby ti to dal. Aby ti to dal, pretože ty si pochopil, že Pane, ty mi to musíš dať. To ja nemám, to ja nedokážem. To je všetko tvoja milosť. To je tvoja láska, to je tvoja pomoc, že ty mi to chceš dať a ja verím v tvoju lásku, ja verím v tvoju milosť, ja verím, že mi chceš dať život. Tak mi ho daj. Tak mi to daj. Urob to so mnou. Nech tvoje slovo je vo mne. Nech tvoje slovo Boha to vo mne predýva. Ja som sa tak modlil. Aj sa modlím stále. Daj mi rozumieť tvojmu slovu, lebo ja viem, aká sa mňa tvrdá hlava. Ja viem, aký som ja nechápaný. Ja viem, aký som ja, ale ty mi daj milosť, dopni sa moje hlavy a daj mi rozumieť tvojmi slova. A daj mi nie, že len rozumieť, ale keď ja budem rozumieť, tak ja budem podľa toho aj robiť, podľa tvojho slova. Lebo ak ja neporozumiem, tak preto ani nebudem robiť. Ale keď mi ty dáš rozum, keď mi dáš pochopiť, porozumieť, ja to uvidím v tom tvojom slove, ja to príjmem to tvoje slovo, tak potom ja budem aj robiť, lebo to ty mi dáš všetko. Aj to chcenie, aj to činenie, aby som mal. A to všetko sa deje, to sa všetko deje na modlitbe. Dávid bol muž podľa Božieho srdca. Skutko svätých apoštolov máme napísané, kde to je, v 13. kapitole máme napísané toto 22. verši. A keď ho odstránil, zbudil im Dávida za kráľa, ktorému aj vydal svedectvo a povedal o ňom. Našiel som Dávida, syna Jesseho, muža podľa svojho srdca, ktorý vykoná každú moju vôľu. Viete, aký je muž podľa Božieho srdca? Aké je srdce človeka, ktorý sa ľúbi Bohu? Ktorý chce činiť vôľu Božu. Celým srdcom. Ja to chcem, ja to túžim, pretože ja viem, že toto je môj život, aby som poslúchal tvoje slova, aby som robil podľa toho, ako ty hovoríš. To je tvoja vôľa. A Dávid, preto je to o ňom napísané, on mal také srdce. On túžil činiť vôľu Božiu. On túžil robiť podľa jeho slova. A Boh videl jeho srdce. Boh videl jeho srdce a preto jemu sa to jeho srdce zapáčilo. Pretože Dávid, keď čítate tie žalmy, on tam kričí k Bohu. On chce žiť tú jeho vôľu. A keď urobil voľaký hriech, tak čo hovorí? Odpusť mi! Moja vina, odpusť mi, prikryť ma, očistí ma a budem čistý. A neodnímaj odo mňa svojho svätého ducha. Ja chcem činiť tvoju vôľu. Pomôž mi. Zmiluj sa nado mnou. Odpusť mi, že som urobil takúto hlúposť. Odpusť mi. Také srdce sa ľúbi Boha. Také srdce, ktoré, ako Dávid, ja viem tomu, že on pochopil, že jeho život, ktorý on má, život, ktorý by mal trvať na veky, to nemá, nedokáže mať človek sám zo seba. Ten život môže dať len Boh. A ten život sa prijíma, alebo ten človek môže tento život prijímať len vtedy, keď verí Boha a poslúcha jeho slovo. A Dávid toto pochopil. Porozumie tomu. Tak ako to tam Pán Ježiš hovorí. Je rozumný človek, ktorý počúva a činí. A preto aj Dávid, on má, jeho modlitby boli také. Máme, ja som vám už predtým hovoril, ten 119. žalm, tam, ja som bol vždycky v tom, že to Dávid napísal, ale tam nemám napísané, že to Dávid napísal.
ale ja tak chcem veriť, že to Dávid napísal, pretože ten 119. žalme, on je najdlhší žalm celej Biblii. A v tom žalme, keď to čítate, tam vidíte srdce, ktoré sa ľúbi Bohu. Tam vidíte srdce, ktoré je pokorné pred Bohom, a to srdce, alebo ten človek, ktorý tam ten žalm napísal, alebo ten žalm, ktorý sa modlí, tak on vedel, že jeho život je od Boha a jeho život je z toho jeho slova. Z toho Božieho slova. Preto on tam kričí Bohu a on sa tam modlí. On tam prosí Boha, aby urobil s ním volačo, aby jeho slovo, ja vám to prečítam radšej, aspoň čas z toho žalmu vám prečítam. Ja vám poviem pravdu, že keď ja ten žalm čítam, tak mňa sa vždycky Duch Svätý dotkne. Pretože buď mi slzy vystreknúť do očí, pretože ja to chcem, čo ten žalm, čo je tam napísané v tom žalme, ja to túžim potom. Pretože toto je to, čo Boh, keď mi dal milosť, aby som ja uveril Ježíša Krista, tak on ma zavolal k tomu slovu a pritiahol ma k jeho slovu, a to preto, aby som ja takto túžil po slove Božom. Ako ten žalmista, ako tam 119. žalme, ten žalmista, ako on túži naplniť Božie slovo, činiť Božiu vôľu, ostriať jeho vôľu, žiť jeho. Že jeho slovo, jeho život, on sa kocha, on obdivuje jeho slovo, milujem to tvoje slovo, tam píše ten žalmista. A skrátka tam, no, keď to čítate, ten 119. žalm, to sú pre mňa, akože to je môj duch, až kričí potom, áno, toto chcem, takto ja chcem, prečo? Lebo takéto srdce sa ľúbi Otcovi. A on potom to naplní. On to naplní, pretože Duch Svätý, toho, kto napísal tento žalm, on viedol práve preto, aby to tí, ktorí budú čítať tie žalmy, aby oni to uvideli. A ten 119. žalm je preto taký dlhý. On je najdlhší žalm v Biblii. A tým ja verím tomu, že je to preto, aby sa ukázalo, že toto je to najdôležitejšie v celej Biblii. Toto, ten 119. žalm, preto je taký dlhý, pretože tam Boh chcel ukázať, aké je to dôležité. Aké je to veľmi dôležité. A ja vám prečítam kúsok zo začiatku, od prvého verša vám prečítam kúsok a potom vám prečítam ešte aj znútra, snažal, nechcem to čítať celé, lebo to je veľmi dlhý žalm, to treba si prečítať alebo vypošliť doma. Prečítam od prvého verša. Blahoslavení bezúhonní, čo do svojej cesty tí, ktorí chodia v zákone Hospodinovom. Blahoslavení, ktorí ostrihajú jeho svedectvá, ktorí ho hľadajú celým srdcom. Tí pravda nerobia neprávosti, ale chodia po jeho cestách. Ty si prikázal veľmi ostrihať svoje nariadenia. Bác by tak stáli moje cesty, aby som ostrihal tvoje ustanovenia. Vtedy sa nebudem hanbiť, keď budem hľadiť na ktorékoľvek to je prikázanie. Oslavovať to budem v úprimnosti srdca, keď sa budem učiť súdom tvojej spravodlivosti. Budem ostrihať tvoje ustanovenia, len ma nikdy neopustí. Čím očistí mladenec svoju cestu? Tým, že bude ostrihať tvoje slovo. Hľadám ťa celým svojim srdcom, nedaj mi zabludiť od tvojich prikázaní. Vo svojom srdci som ukryl tvoju reč, aby som nezrešil proti tebe. Požehnaný si ty, Hospodine, vyuč ma svojim ustanoveniam. Svojimi rtami budem rozprávať všetky súdy tvojich úc. Na ceste tvojich svedectiev sa radujem ako jakémukoľvek bohatstvu. Rozmýšľam o tvojich nariadeniach a hľadím na tvoje cesty. Kochám sa v tvojich ustanoveniach, nezabudnem na tvoje slovo. Učím svojom služobníkovi to dobrodenie, aby som kým len žijem, ostrihal tvoje slovo. Odkryj moje oči, aby som videl divy tvojho zákona. Pohostne som na zemi, nezakryj predo mnou svojich prikázaní. Moja duša hynie túžbo po tvojich súdoch každého času. Pokáhal si pyšných zlorečených, ktorí blúdia od svojich prikázaní. Odvázol mňa potupu a opovrženie, lebo pozorujem na tvoje svedectvá. I keby kniežatá sadli do rady a zhovárajú sa proti mne, tvoj služobník i tak bude rozmýšľať o tvojich ustanoveniach. Aj tvoje svedectvá sú im rozkúšané mojimi radcami. Moja duša nie ku prachu, oživ ma podľa svojho slova. A tak ďalej, ak by som prečítal ešte 37. verš. Odvráť moje oči, aby nehľadili od márnosti, oživ ma na svojej ceste. Učiň, aby stáli tvojmi služobníkovi tvoje slovo, ktoré stojí podľa tvojej bázni. Odvráť od mňa potupu, ktorej sa bojím, lebo tvoje súdy sú dobré. Hľad, túžim po tvojich nariadeniach, oživ ma vo svojej spravodlivosti. A nech príde na mňa tvoja rôzna a mnohá milosť, Hospodine, tvoja spasenie podľa tvojej reči. A dám odpoveď tomu, ktorý ma potupuje, lebo sa nádia na tvoje slovo.
Nevytrhni z mojich úst slovo pravdy nikdy, lebo očakávam na svoje súdy. Budem ostriať tvoj zákon vždycky na veky vekov. Ach, budem chodiť v slobode, lebo sa dopytujem tvojich nariadení. A tak ďalej. Vidíte, to je modlitba muža a to pokračuje ďalej. Vlastne takto, to je cez ten žalm o tomto. O tom, že ako on túži, ako on verí Boha, ako on verí v jeho slovo, v jeho prikázania, v jeho súdy, ako on verí a on vie, že on potrebuje to, ale on je sám, že keď Boh neurobí volačo, tak on to nebude mať, on to nedokáže sa. A preto on sa tam modlí a on kričí Bohu, urob to so mnou, daj mi tvoj zákon z milosti, vyuč ma ty ma to nauč, lebo ja to sám nedokážem, ty ma nauč z toho všetkému. Hej, on to chápe, toto je srdce, ktoré sa ľúbi Bohu. Keď ty takto kričíš na modlí Boha, a ty si pochopil, že tvoj život je z jeho slova, teda z viery Ježiša Krista, od Pána Ježiša Krista, z toho živého slova je, a ty si uvedomuješ si zároveň, že toto máš ti robiť a zároveň to nerobíš, pretože ty si slabý, alebo nedokážeš to, tak zároveň krič takto Bohu. Také srdce sa ľúbi Bohu. Vieš, čo Bohu robí? On ti to dá. Lebo ty si muž podľa neho srdca. Lebo on vie, aký sme my krehky, aký sme my biední, aký sme my slabí. A on vie, že my sami sa nedokážeme zachrániť. Ale ten, ktorý kričí Bohu, kto prosí, ten dostane. Kto hľadá, ten nájde. Kto klope, tomu sa otvorí. A keď my sú zlí, viete dávať svoje dobré veci svojim deťom. O čo skôr dá váš otec, ktorý vysia dobré veci tým, ktorý ho prosí. Viete, aké je to dôležité? A teraz, čo je to dobré? Čo je to dobré? Ktoré je to najväčšie? Áno, my môžeme prosiť za každého, za všetko možné, my môžeme prosiť. Ale o to, čo sa ľúbi otcovi, keď my sme pochopili, že čo je to najlepšie pre mňa? Čo je najlepšie pre mňa? Čo je najlepšie pre mňa? To slovo Ježiša. To je učenie. Aby som ho ja mal tu no v srdci. A aby som ja nie, že ho mal len tu no, ale aby som ja podľa jeho robil. Toto chcem, toto mi daj, pomôž mi, bez teba ja to nedokážem, urob to. A potom ja robím jednu vec, čo ja robím, učím sa od Ježiša Krista. Verím v Neho, moja viera sa má prijavať tomu, že ja ho chcem poslúchať, to znamená, ja ho budem poslúchať vtedy, keď ja budem poznať jeho slovo, to znamená, ja chcem poznať tvoje slovo, ja chcem robiť podľa toho slova, ale zároveň sa budem modliť za to, aby si mi ty pomohol, pomôž mi s tým, aby som ja mohol robiť. Aby som ja mohol žiť, aby som ja mohol naplniť to slovo, aby som ťa poznal viac. Viac ťa chcem spoznať, málo ťa poznám. Potrebujem poznať ťa viac, lebo ťa podľa toho budem vedieť, že ťa poznám, keď budem poslúchať tvoje slovo, keď budem sa riadiť podľa tvojich prikázaní. Podľa toho to budem vedieť. A preto každý deň takto kričí na Boha. Každý deň tvoja viera, ktorá je zo slova Božieho, ktorú si dostal, keď si počul o Bohu, o záchrancovi, o Pánu Ježišovi Kristi, keď si uveril v Neho, ale tvoja viera sa musí dokázať tak, že budeš učiť od Ježiša Krista, že budeš robiť podľa jeho slova. A zároveň budeš na modlitbe kričať Bohu, aby ti On dal milosť, aby ti On pomohol naplniť to jeho slovo, robiť podľa toho slova, aby my, ako tu sme čítali, aby on nezobral z mojich úst slovo pravdy nikdy. Aby som ja stále hovoril, vnedil som môj jazyk, aby bol tak, aby on tak ovládol ten môj jazyk, aby už ja keď budem hovoriť, aby som len hovoril to, čo sa im ľúbi. Tak vládi vo mne, aby môj jazyk len tvoje som. Aby moje ústa, keď sa otvoria, aby som ja len to, čo sa teba ľúbi, hovoril. To, čo sa teba ľúbi, aby som sa ja nemusel hámiť pre teba. Keď budem hovoriť voľa čo zlé, čo nie je o teba. Lebo ty si môj Pán, ty si môj Boh, ty si môj záchranca. Ty si moje... Ja sa tak krutne každé ráno modlím aj v škole. Sa modlím tak, že ty si moje všetko. Ty si môj pokrm, ty si môj nápoj, ty si môj dých. Ty si moja múdrosť. Ty si moja spravodlivosť. Ty si moja svetosť, ty si moja dokonalosť, ty si moja záchrana, ty si môj lekár, ty si môj liek. Ty si všetko, čo mám. Ty si moje aj chcenie, aj činenie. Ty si všetko, čo ja robím, to ty si všetko. To ja bez teba nemôžem nič robiť.
To ja nie som, to ja, bez tebe ja nie som nič. Ty si všetko, čo ja mám. Ty si skrátka všetko moje šťastie, moja dobrota, moja radosť, môj pokoj, moja láska, moje víťazstvo, moja sloboda si ty, Pán Ježiš. Ty si všetko. Ty si môj otec, ty si môj kráľ, ty si môj pán, ty si môj tešiteľ, radca. Ty si všetko. Ja nemám iného na teba. A ty si moja odmena, ako to hovorí tomu Abraham, ty si moja odmena, veľmi veľká. Ja chcem len teba, ja potrebujem teba. V tomto musíme rásť. Viete, ja čím viacej teda čítam to Božie slovo, čím viacej si to učenie Pána Ježiša Krista, čím viacej si opakuje, tým viac spoznávam Pána Ježiša Krista. On sa mi dáva spoznávať. A to tak, že ja viac a viac tú jeho lásku tak prežívam. Viac a viac. A si uvedomujem, že on to chce, jemu sa to ľúbi. Ak som voľako poznal Pána Ježiša Krista pred rokmi, teraz ho poznám lepšie. Ak som voľako miloval Boha predtým, Pána Ježiša Krista, teraz ho milujem viacej. Ale on chce, vieš čo? On chce viac. On chce ešte viacej. A toto pokým ja budem chodiť po tejto zemi, alebo ak pokým my budeme chodiť po tejto zemi, tak my by mali tento 119. žalm stále sa podobne ako toto žalmista, stále tak kričať Bohu, aby som mal tvoje slovo v srdci, aby som ho oslíval, aby som ho miloval, aby som túžil, aby bol on pre mňa bohatstvo, aby bol tvoje slovo pre mňa pokladom, tým najkrajším, tým najlepším, čo ja môžem mať, to tvoje slovo nech je pre mňa. Takúto túžbu ja mám. Pomôž mi v tom, ukáž mi, daj mi to rozumieť. Ako som to vtedy hovoril, rozšír moje srdce. Lebo moje srdce je veľmi, veľmi tvrdé. Rozšír moje srdce, lebo tvoje slovo je veľmi široké, veľmi veľké. A ono sa nevobchá do takého zatvrdnutého srdca, ako je moje. Tak rozšír moje srdce a potom tam vlož tvoje slovo do môjho srdca. To široké, to väčšie slovo vlož do môjho srdca, aby tam bolo, aby tam prebývalo. A tak sa ja modlím každý deň takýmto spôsobom. Pretože ja som pochopil, že aké srdce sa ľúbi Bohu. A ja chcem také srdce mať, ktoré sa bude v nemu ľúbiť, lebo on má potom radosť z toho a on ťa potom bude zahrňať všetko to svojho lásko, všetko toho milostvo. Tak ako toho Dávida, alebo tých apoštolov, alebo teda ešte lepšie Pána Ježiša Krista, otec zahrňal všetko, lebo on má také srdce, Pán Ježiš. On chcel činiť len vôľu Otca. Každú jeho vôľu chcel činiť, Pán Ježiš. A my presne takto máme mať, to srdce Pána Ježiša Krista. Ale s tým teda, že mu to chceme učiť sa, ale s tým, že mu sa budeme za to modliť a kričať Bohu. Lebo Boh chce vidieť, ako to myslíme. Že či my máme takú vieru, že ten život väčší, to je práve v tom jeho slovo. To je v tom Ježišovi Kristovi, ktorý je jeho synom. A ktorý nám to jeho slovo on priniesol, tie jeho prikázania, to učenie Pána Ježiša Krista. Amen. Ďakujem ti, Presvätý Otče, aj teraz za službu, ďakujem ti za milosť, za slovo, ktoré sme teraz počuli. A tak ťa prosím, pomôž nám aj teraz. Dotkni sa našej hlavy, nášho rozumu, daj nám milosť porozumieť tvojmu slovu, aby sme uchopili tvoje slovo, aby sme ho prijali, aby sme poznali, že v čom je ten život, v tom tvojom slove je život, v tom slove tvojho syna Ježiša, aby sa v tom učení Ježiša Krista. Tam si ty, Oče, zjavený, tam si ty ukázaný, tam si ty prítomný. A tak daj nám milosť, aby sme to tvoje slovo prijali do svojho srdca. Nie len aby bolo v knihe, alebo volali nahraté vedľa nás, mimo nás, ale aby bolo v nás to tvoje slovo. Aby my sme ho mali, aby sme ho uchopili, a nie že aby bolo v nás len tak ukryté, ale aby sme my ho mohli aj žiť, robiť to na neho. A potom sa radovať z toho života, keď my poznáme, že my žijeme, lebo ty žiješ v nás, lebo to tvoje slovo je živé v nás. A že tvoje slovo nie je volať mimo nás. Ten život tvoje oče nie je volať mimo nás, ale tvoj život je priamo tu v našom srdci. Ty tam žiješ. A keď ty tam žiješ, aj my žiť budeme. A na veky. A ti ďakujeme za tvoju milosť, za tvoju lásku. A daj nám vypôsob to v nás, toto chcenie a činenie. Daj nám toto ešte väčší tak obraz. A keď budeme v tých komórkach, na tých kolenách, keď budeme kričať k Tebe, o toto pripomená to Duchu Svätý, aby sme s takýmto srdcom kričali, takúto túžbu, aby mali. Môžeme sa modliť za čokoľvek iné, ale toto aby bolo na prvom mieste, aby to Tvoje slovo sme mali v sebe, aby sme sa ho naučili, aby sme ho prijali, aby sme ho rozumeli, aby sme ho potom aj žili, a to na Tvoju slávu, čiže je to.
A my vieme, že keď to budeme robiť, že to nič nie je z nás. Že to je ten tvoj život, to je tá tvoja láska, to je tvoja dobrota. Že si vypočul naše prosby a že si ich naplnil. Na tvoju slávu, či nech sa to všetko mení Ježišovo. Amen. Amen.